Tibor Gašpar a Richard Gluck, dvaja z najhlasnejších tvári Smeru, posielajú ostrý odkaz Michalovi Šimečkovi. A nielen jemu, celému jeho príživníckemu klanu, ako ho sami nazvali. Vo videu priamo z Prahy tvrdia, že Šimečka necestuje za lepšími vzťahmi, ale za peniazmi pre svoju rodinu a najmä pre mimovládky, ktoré podľa nich doteraz vysávali štát. Tibor Gašpar začína. Myslím si, že všetkým je dobre známy mechanizmus, s akým sa nacucli na štátny rozpočet Slovenskej republiky niektoré občianske združenia, ako je Združenie Fórum, kde je jedinou konateľkou a majiteľkou matka pána Šimečku, ale podobne môžeme hovoriť aj o občianskom združení Bot.i.Teams, ktoré patrí zase jeho družke Soni Ferienčíkovej. A podľa ich informácií, ten istý scenár sa práve rozbieha v Česku. Šimečka vraj nerieši vzťahy medzi národmi, naopak podkopáva ich. Gašpar tvrdí, Šimečka jazdí do Prahy za premiérom Fialom vraj, aby utužoval československé vzťahy. Ale podľa neho ide o čosi úplne iné, o ďalší tunel. Nastupuje Richard Gluck, hovorí, že Šimečka v skutočnosti v Prahe lobuje za fondy pre občianske združenia. A najmä pre to, ktoré riadi jeho partnerka Ferienčíková, známa tými povestnými traseniami sa po pódiách, ktoré nazýva tanec, ako podotkol Gluck. A teraz pozor, akcia sa volá WTF, What the Folk. Uskutoční sa už v septembri a má zobrazovať zlú politickú situáciu na Slovensku. A kto to celé zaplatí? Češi. Gluck hovorí, čiže ešte raz, České ministerstvo kultúry má suplovať Slovenské ministerstvo kultúry, ktoré od roku 2023 prestalo pumpovať peniaze do mimovládok, na ktorej je napojená azda celá rodina pána príživníka Michala Šimečku. A pokračuje ešte ostrejšie. Drahí bratia a Češi, som veľmi rád, že viete túto informáciu, že sa všetci skladáte na to, aby sa pani priateľka pána Šimečku mohla triasť na vašich pódiách o tom, ako je to na Slovensku zle. Takto si podľa nich predstavujú kultúru? Alebo ide len o zástierku pre financovanie celej siete mimovládok napojených na Šimečkovcov? A ešte viac. Gašpar pripomína, že progresívne Slovensko sa údajne angažuje už aj v Srbsku. Pýta sa, nie je to nádherné? A hneď si odpovedá, kritizujú demokraciu doma a pritom sami sa ju snažia ovplyvňovať v zahraničí. Gluck zakončuje s iróniou. Vraj aj tam chcú zvrhnúť vládu a zabezpečiť, aby mimovládky opäť mohli čerpať zo štátu. Záver, podľa Gašpara a Glucka je to stále ten istý scenár. Šimečka je obyčajný príživník, ktorý je frustrovaný len a len z toho dôvod, že prestali tiec peniaze zo slovenského štátneho rozpočtu do rôznych politických mimovládok, predovšetkým tých, ku ktorým má majetkový vzťah jeho rodina. A na to majú len jeden odkaz. Dosť bolo hry na slušnosť. Ľudia si zaslúžia pravdu.